Vianočná ponuka od Slovanetu. Vianoce bez hviezdičiek a malých písmenok. Vyskúšajte internet, televíziu alebo balík služieb na 3 mesiace len za 1 euro. Optický internet až do 100 megabitov za sekundu, viac ako 100 digitálnych TV kanálov, set-top box bez mesačných poplatkov, 7-dňový TV archív zadarmo, nahrávanie bez potreby rekordéra. Plus aktovka na 12 mesiacov a Asset Smart Security na 3 mesiace zadarmo. Slovanet. Váš najbližší internet.